Ahojte všetci tí, ktorí radi pozeráte videá na našom portáli Baťovaný.sk. Dnes sa spolu s vami vyberieme na turistiku, a to konkrétne na Žarnov. Táto turistika bude prebiehať výhradne po žltej turistickej značke. Táto značka však nekončí na Žarnove, ale pokračuje ďalej až na Rúbaný vrch. A sú na nej ďalšie zaujímavé miesta. Časom sa na ne určite všetky pozrieme, na Sladnú skalu, na Buchlov, na Zadnú Luku. Tak tešíme sa už teraz, no a vydajte sa spolu s nami na našu prvú turistiku. Týmto videom štartuje nová séria s názvom Vtáčnik krížom krážom. Keďže máme obidvaja veľmi radi toto pohorie, tak sme sa rozhodli, že aj články, ktoré nájdete na našom portáli Baťovaný.sk a aj reportáže z tohto pohoria vám prinesieme aj formou videa. Veríme, že sa vám videá budú páčiť a že budú pre vás inšpiráciou. A že budete nás nasledovať ako amatérskych turistov. Žltá turistická značka, ktorá nás vedie priamo hore na Žarnov, vedie cez takýto krásny bukový les. No nie je to teda žiadna prechádzka, ale miestami nás čakajú aj poriadne strmé pasáže a v tomto horúcom dni sa zrejme riadne zapotíme. Začínam to cítiť. Rado, ideme dobre, máme tu ďalšiu značku, ale ja mám pocit, že nie vždy viedla táto žltá značka tadiaľto, že sa začínala kedysi ešte na začiatku Ľubianky a viedla nás na Žarnov tak trošku obklúkou cez severozápad a svetové strany. No. Áno, severozápadným smerom privádzala turistov na Žarnov a potom ju preznačkovali, premiestnili ju. Takže v podstate začína od parkoviska v Rudici nad Hornou Vsou. A prečo je to tak? Ale tá cesta nebola veľmi príjemná. To bol taký kamenitý rigol, takže táto je krajšia. Áno, táto je určite krajšia. Asi je to aj praktickejšie, že dá sa kde zaparkovať na tej Rudici, takže preto to je tak. Tak, pokračujeme. Opa. Našu cestu začínajú lemovať prvé obrovské balvany. Je to neklamný znak toho, že sa blížime pod bralo Žarnova a že toto všetko okolo nás je sopečné pohorie. Ak sa nemýlim, andezit. Presne tak. Výborne. Prírodná rezervácia sa rozprestiera na ploche takmer 104 hektárov. 103,93. Vlastne áno. V katastri obce Čereňany. No a chránená je pretože sa tu nachádzajú nádherné lesné a skalnaté spoločenstva, ktoré teda môžeme vidieť všade okolo. A tak, ako sme spomínali, platí tu 5. stupeň ochrany, čiže naozaj sa tu hýbeme len ako turisti. Šlo obísť tento strom a mám pocit, že sme v sedle Žarnova. Presne tak. No a odtiaľ je to na vrchol už len kúsok, už len nejakých 5 minút. Dúfam, že aj to preháňaš. No tak sme v sľubovanom sedle pod Žarnovom. Na Žarnov to máme 5 minút. Stále verím tomu, že je to nadhodnotená informácia. Ale áno, za chvíľu sme tam. Ideme si to stopnúť.
No a tuto to zbožím. My sa teraz nachádzame a stojíme teda na takom zvláštnom mieste, že priamo medzi bralami Žarnova, ale je to vyústenie Feraty, ktorá sem vedie alebo viedla. No my obaja sme ju vlastne absolvovali kedysi dávno, hádam aj 8 rokov dozadu. No a vtedy sme si ju vychutnali, je tu pár rebríkov, reťazí a je tá cesta veľmi pekná. No ale teraz, keď sa na ňu pozeráme, zdá sa nám taká zanedbaná, taká zarastená. No a pokiaľ by ste mali nejaké informácie, že či sa vôbec dá touto Feratou sem ešte prísť, tak určite to napíšte do komentárov pod video, budeme veľmi radi. Tak, šťastlivo sme dorazili na Žarnov. Sme na jeho samotnom vrchole, ktorý je taký rozťahaný po týchto skalách. Samozrejme dominuje mu drevený dvojkríž. Je to taká dominanta viacerých slovenských kopcov. Žarnov to tiež neobyšlo. No a to, čo nás tu najviac upúta, sú výhľady, ale tak na to je už majster Rado. Naozaj tie výhľady sú tu očarujúce. Celú hornú Nitru máme ako na dlani. Vidíme partizánske a okolité dedinky a samozrejme aj horstva Tribeč, Strážovské vrchy, aj najvyšší bod tohto pohoria Strážov. Takže pokiaľ vás toto naše video zaujalo, veríme, že áno a chcete vidieť aj ďalšie, tak stačí dať na YouTubeovom kanáli odoberať a sledovať naše videá aj na baťovany.sk. Dnešná túra je za nami. Ďakujeme vám všetkým za váš čas. Ďakujeme, že sledujete naše videá, ktoré nájdete na baťovany.sk alebo na našom YouTubeovom kanáli. Tešíme sa spolu s vami na ďalšie video. Toto je miesto vhodné na odpočinok. Niektorí ľudia tu už aj skameneli. Je to večný odpočinok. Sme po najťažšom strmaku a pokračujeme ďalej. Ale veď o tom je turistika. Bye. Ale lunter má perfektné. Mne od neho chutí táto iba. A škvárková. Mňa.